Ahojte SMPčkári, všetci tí, ktorí sa na trasu SMP chystáte alebo už po nej idete. Ja som Peťo z outdoorovej predajne T-Sport v Trenčíne. A chcem sa vám povedať, že sme sa rozhodli, že v našej predajni spravíme taký service point pre SMPčkárov. Znamená to, že môžete si k nám do predajne nechať poslať balík s nejakým vybavením alebo vecami, ktoré by ste na trase potrebovali. My vám ho tu príjmeme, vyzdvihneme a odložíme a počkáme, až si pre ňoho prídete. A takisto môžete nám tu zanechať nejaké vaše veci, ktoré už ďalej na vašej púti potrebovať nebudete. My ich zabalíme a kuriérom pošleme na vami zvolenú adresu. Takisto sme plne vybavená outdoorová predajňa a môžete si u nás doplniť nejaké vybavenie, ako sú napríklad plynové kartuše alebo trebárs funkčné outdoorové ponožky. Všetky informácie o tomto service pointe nájdete v linku priloženom k tomuto videu. Naša predajňa sa nachádza asi len 3 minúty od značenej trasy Hrdinov SMP, takže to není pre vás skoro žiadna zachádzka si sem odskočiť.